tak sme sa na začiatku museli dohodnúť, ako to naše podnikanie a tie hlavné hodnoty a ten charakter toho podnikania, aké budú. A keď sa nám toto podarilo, keď sme si povedali, že ideme podnikať absolútne snehobielo, ideme podnikať s tým, že tá naša firemná kultúra bude taká, aby sme nikdy nemali popoťahovačky so zákonom, s inštitúciami a tak. To znamená, že tie hlavné body nejakého sváru v budúcnosti sme si rozdebatovali hneď na začiatku, dohodli sme sa, že ideme do toho takýmto spôsobom a to bol vlastne ten začiatok, ktorý viedol k 30-ročnej úspešnej spolupráci aj v rámci rodiny. Ťažko sa to takto ale je to tak, pretože tie hlavné témy, na ktorých sme sa od začiatku dohodli, nás počas toho fungovania nikdy nerozdeľovali.